Ja vás zdravím a dneska sa idem zahrať Minecraft a je to so mnou Jančo a Lukáš. Serus. What's up, niggers? Ty jeden. A hráme Bedrock edíciu. A Bedrock. no a tak, to nič nedáme. Takže... Čekaj. Niečo ďalší strom veľký vyrastol. Do píska. Čo ideme robiť? Do Nigeru. Do Netru. Ja idem skopať ten veľký strom, čo sa tam vo farme narodil, lebo už ma seru tebe. Ideme do Netru, baby. To je ready? Ja. To ja ešte nie, čakaj, ratatuj. A to nemám ani... Ja mám samé building blocks. Let's go. Spomínam, ešte pôjdem enchantovať veci také. On to nechá tak. Dobre, ja som ready. Počkaj, ešte nie. Ako som, ale na čo robím? To, vieš, ja tú farmu skopem potom, lebo teraz sa mi to vážne nechce tu. Kamo, ja chcem dostať mending na mojom tridene, hej. A ja mám trident, a čo? A ja chcem dostať na ňom mending, aby bol fully. A mám dostať aký dobrý enchant. Ježišmarja, dobra, hotovo, idem. I'm going... Nezmysel môj druhý trident, neviete, kde išiel? Tam mi ukradol môj trident. Ja mám svoj trident, ktorý som získal. Čakaj, ja mám svoj. Nezmizol môj trident for no reason. Vlastne on bol na dome a potom zmizol, aha, ok. Myslíte, že dispawne sa ten trident? Keď je to dlho. A potom tam to sa potom stalo. Dobre, Čakaj, som si enchanting môj totem. ja neenchantujem teraz nič, lebo teraz už Čo je impaling? Ideme. Impaling, to je... Neviem ti povedať, tak... Nehrom. Mne náhodou, že bude blesk. Nie som si istý, nie. Zdá sa mi, že dačo iné je bleskom. Tak sa... Ja viem, ale neviem. Pána, jak ten strom tu vyrastol, je hro... To veľké stromy, jak tu rastú. Jančo, ty nemáš zas toto. Čo zas? Nemáš luky, čipy, joj. Čakaj, ja nezabijem skeletónov. Musíš. Nám sa to ani nespavnú skeletónov, lebo... Dobre, a kde máš Lebo ja som robil dobrý job. Čo ideme? Neviem. Do Nedru? A vlastne ja som nechcel dať len moje obsidiany. Hovno. Okay. Mňa zaujíma, kde je ten nether portal. Idem ho robiť, čakaj. Čakaj. Potom pôjdeme Roblox takú hororovku. Tu hororovku, čo z Jančo hovoril. Ja toto, čo som včera hral. Ja, toto nie je ani náhodou. Čo? Kamošek, tam furt musíš zatvárať oči. To je otrávne. Hej. To je toto hra, že čo proste to je... Teba je... Zavrieť. Taký princíp taký je podobný. Ja som teraz snažím... Musíš tam proste musíš tam zatvárať oči. Jančo, máme problém. No čo? Už nie také veľký, jedna kura odišla. Jo, jedna kura, dobre, zabijú svoj respekt. Máš papaničko. What's up?
Ale vy zle zatvárate tie dvere za sebou. Najprv otvorte jedné a ne... Dúfam. Viete? Pozerajte, ak sa zatvárajú tie dvere. Si urobím moje veci. Poďte tu. Čakaj. Tu máš, Lebo vy furt zatvárate. No, hej, tu mám. Okay, ideme. Máš full jeden styl? Hej. Hej, ako? No pozerajte, hej, ak sa zatvárajú. Au. Sorry, ja som si myslel, že sa zavratil. Neurobíme ho. Ľudia, pomoc. Hej. Musíš najprv tie dvere, tie zavreš. No viem, ale však nie toto. Mne sa nezatvorili tam tie budky, toto tam. Hej. Toto, čo tam sú, toto, neviem prečo. No, Dobre, to kde mám dať? Čakaj, kde ho dáme? Ja by som ho dal tuto, no tuto tak kde. No ja. Počkaj, tu je také pekné miesto. Tu. Hej, tu by tak pasovalo, presne. A nie, Ale nie na piesok, iba tu tak. A ja ho potom dizajnujem, potom. Ja to tiež, kámo, ja som vieš, že raz urobil. Čakaj. Ty čo Raz, robíš? dva, Hej. tri. Tak na pomoc, aby mi to pomohlo. Hej, ja viem, ja som si myslel, že ty tam ono. Ok, ideme. Wow, let's go! Čo? Počkajte! Ja to tu je, však toto, aby to vyzeralo trošku. Poďme, 3, 2, 1, bum. Let's go. Guys. Ideme do nedru. Bol som dobrý spawn, Ja teraz zdaš, ja som na mojom svete, ja som sa hneď spánol pri tom Fortress, to ten, tam, kde sú to tí blazovia. Hneď Ja pri som tom, raz ideš taký dole spawn. tam. Ja som raz mal taký spawn, kde v ničom, proste iba a mne to malo, to generovalo iba. Ja sa poviem, že tu nič není. Dobre. Hej, čo je, že čo mi toto... Gast, pozor. Gast bude... A čakaj, Goldové veci nemáme, Čo? keď nájdeme ja Bastion. mám... Máte goldové veci na sebe? Ne. Nie, ale mne netreba. Tá však treba, lebo tu tie šunky hnusné. Ale oni ťa nezabijú. Aj toto je. Zabijú, však no, teraz po mne beď. toto Všetci je budú hej, ale tamte ne. No však bo nemáme goldové, toto nie je, dokedy nehytneme ich. Vidíš, počkaj. To ja idem domov si dať čo urobiť. Hej, Potrebujeme dobre, goldy. ja mám také goldové leggings, kam ja zomrem. Ja ti help. Už idem. Ok, pohoda, idem. dobre. Easy. Mám fire, Ok. Hej, a ja mám. Ja mám v čestke, Dano, ja mám v čestke. Ja viem. Počúvaj, tu sú dobré menovanie golden. Také enchantované leggings, Dano, hej? Ježiš, ja som išiel spať. Do koho postele? Bo vy idete spať do mojej postele, ja sa potom nespavnujem. Ježiš, toto ma zasekáva. A potom berte aj kvarc, lebo to je Hej, ja berem goldy. aj kvarc ber. Dekedy. Potom. Už streľa. Uj. Kámo, pozri sa, tam to vyzerá, keby tam bol nejaký ring. Toto tam ľava, pozeraj tam. Jaj, vážne, či kokos. Iba trochu, ale potom už tam viacej nie. Kámo, ja som myslel, že Ale to, dobre. čo tu je fialové, že vieš, také oko, či čo to je. Také rozdielky. Po mne gast asi. Aj gastuje, gastík, pastík, no poď ty pastilka. Kde ste? No poď. Kecové. My sme išli asi rovno. Čo more, som nečakal tak rýchlo. Čakaj, ide, teleportni toho, Daniela. Hej. No poď sem, ty noob. No poď. Čo? Dobre, dal som mu naspäť, ale to ja zomrem. Easy one shot, noob. No keď teleportnite sa na mňa. Enderman. Ďalší sa spawnol. Poď sem. Čak ja ho one-shotnem, to jaký nubáci sú toto? Dobre, Dano, daj to tie leggingy. Lukáš, aj ty máš tu. Som ti prinesol. Nie, treba. A však mal si mi zobrať... Aha, dobre, sorry. Ja som... Čakaj, zasadím strom do nedru. Čakaj. Čiže už srandu. Ja ho zabijem normálne, však oni sú nubáci, kúkaj. Hej? Si mad? Are you mad? On je mad.
Czekaj, czekaj, mam piercing, no miałem crombo. Ja sobie nie boję. Vy sa tam bavte. Tu je to tá! Fortress. Čo ti? Fortress! No, nehovor ani. W. Docela lucky spawn. Ja berem Dosť lucky intro, spawn. takže To je viem, všetko, kde to čo je. sme potrebovali. Čo Ale ti? A však tu je nám- hneď... O, idú to tí čierni po nás. On ma pušol do lavy, on je kokot. Však i prestaň. Ja som cooked. Hej, ne, trošku obmedzuj toto slovník. Môžeš hovoriť mamke tak akurát. Čekaj, ale to má teleportiť do netu. Nie, musím Ten ísť do jak ma netu. rýchlo zabil, jak ma zmastil. Ne? Teleport. Počkajte. Ešte tu je jeden čarňuch. Dobre, ale však. Ok, čakaj, idem do nedru, aby si ma teleportoval. Čiže môžem ťa... Nie. Ja zomrem, ja som cooked. Nie, ešte nie. Tá ja nemôžem za to, že hovorím. Príď do nedru, ideme naspäť tam. Ja poznám cestu. Všetci poznajú podľa mňa. Hej, lenže... To ja ne. nebudem. Ja si pamätám taký pik. Ja si nepamätám Však aj cesty. ty trošku ten onen slovníček. Bro, Ja nič slovník netreba. ale môže sa to Tam nič všetko nehovorím. ma to teleportuje. Nič zle nehovorím, to čo chceš. No, čakáme na Janička. No poď ideme. Dobre. Kade sme išli? Aha, tu sme... Aha. Však nemali sme náhodou tam. Čiže sme išli tu dole? Hej, tu sme išli tu Hej. dole. No to tiež som išiel potom, dobro. Bo ja som tak Tam. tiež... Enderman. No poď sem, ty noob. Ježišmaria. A čo mňa? Neviem, čo si... Tak, si sa mu pozrel. No poď sa, baby. Dead? W? Dead? Kamo, každý ide po mne, akože to fuck. Nechcete, že A to... tu ty zase Kamo, počti choď je? po tých slimy. Hej, počuj, vy nubáci. Easy, nubáci. Easy kill Enderman. Dropol? Nedropol. Píska. Nevadí. Kvárd sa zober. Dobre. Dobre. Hej, ale no kvárd je dobrý, bolo Uj. strašne cool. Hej, ale ja nemám rád také moderné domy. Čo Ja mám rád nemá? také old... Moderné domy! Zasraný jeden malý. Čo? Som to To nemôžeš blokovať. Však ja viem, však som to chcel odraziť. Ble. Oni stále zmiznú, poďme head. Poďme tam. No, tade... On má enchantovaný meč, ten debil. Hej, tu je ten ring To by som skoro, mal. kamo, to čo tu robí? Nie! Som dobre. Buffalo. Bežte, Mám ho snajpnúť. Tam bežte Chicken fucking wings. Rob Vieš, ja všetko, ale snajpnem. tak to nezabije. To dobre, toho snajpnem. Hej, Mads, are you Mads? Píska! Easy. Neskapem ma si na fall damage. Aj ja zhorím. A ja zhorím tiež. Ja som zhorel. Dobre, Dobre, idem tu je naspäť, čakaj. fortreska. Mhm. Ja teleportnite ma na lepšie, že dve. Čakaj. Musím ísť do To je nedru. pod... Ježiš. Počkaj, bo ja mám 3 HPčka. Oj. No tá ja som si fajne teraz ubral. Počkaj, poď. A tam Čakaj, stotynek toto robia. mi netreba, bloky mi treba. A nič mi asi netreba. Au, ty pič. Ježiš, sorry. Tá Dano ma zabil. Teleportni sa na Daniela, potom mňa teleportni. Daniel teraz neskap. Nie. Neopova sa skapať. Ja si tam zabijem navzájem. Dobre. Oh, god damn. Kill? Dropol? On mi furt dropol, nie? Či nie? Au. Nie, To ja píska. mi to piglin, ja som kokot. To ty hej. No, ja som asi kuket. To mňa zabíja ten čarník. Čarňuch. Ešte pôjdeš strieľať Dead? ten zase. Píska. Ja už viem, kade.
Ja to viem na spamäť. A mne sa nechce tam chodiť, takže ja sa teleportnem. Nie je tam Lukáš? Hej. No tak teleportne mňa. Len No tak ja teraz zabijam toho Help, help, Blaze'a. help. Ja som skapal aspoň. Tak to sa môžeš Ja teleportovať. sa nemôžem teleportnúť, lebo ja ťa, jak ťa teleportujem, to oni ma... Takže ja ťa nemôžem. No tak ja sa tam dojdem. Nie, to je jedno. No, Dobre, už je teleportovať teraz Lukáša. Kam ja som myslel, že padám. Ježiši Mária. A ty ma fakt teleportneš cez toto. Hej, To čakaj, dobijeme Blazeov. hej. Au. Dead. Au. No ale už dosť, už by to už musia stať. No to je. Mám jeden Blaze rod. Ja mám asi 7. Táto, nie, to stačí. Kamo, Mám dva. Mňa zaujíma, kde ste one. Ja mám 3. Ide gas. Prišiel si tu, hej? Au. Pičo, späť, Au. Oni sú takí tí malí, to tí malí. No poďte, streľte. No, tu je vôbec dačo. Dobre. Dobre? Au, ten kokot. Však prestaň. Môžeš presne nadávať. Ale však nemôžem za toto. No tak To no. môžeš. Tak Môžeš. oni tu timujú. No a? Kam oni neprepujú vôbec. Koľko máte? 0. 2. Ja mám 3. Kamo, kde je Blaze, to ten Blaze rod spawner? Tam on nespawnuje vôbec, teraz on nebyla z 5. No, to je to ten spawner. Hej, To urobme tuto ten. To tá farm. hovno tu je, No mám nespawnuje. iba jeden blaze rod. Tá máme, počkaj, 3, 2, je 5, 6. Máme 6. Ten čo tu robí? Tu sú Aj tu traja, si? ja idem. Ty pán, toto ja som to také bomby. Mám 3. Ja tu mám spawner akože. Máme 7. Ja čakám, dokedy sa spawnú, more. No chodě. Čarnu. A pif. Tiska. Nič. A ty budeš, ty mi dáš začať. Nič? To ten čo tu levituje? Neviem. Ale tu nie je ani jedna čestka, nič. To je o ničom potom. Tuto. A však mňa nezaujíma od čestky, ja chcem ísť do Ender. Ja mám Tam máš 5. dobré veci. Ja mám 5. Poďme head, už máme dosť. Ja mám 4. Čakaj ešte. Nie! Ja žijem. Ale nie na dlho, kebyže ten skeleton nebol taký pojebaný. Však. Tam už sa nedávaj. To ty už točiť so mnou nebudeš nikdy. BBB. Však za chvíľku bude blablabla. Môj keď nevieš Sigma. ani raz ty kokos normálne byť už ticho. A ty Ale nie. fakt Lukáš. Nenadávaj toľko už. Ale no môžeš Ale však nemôžem za to, keď mám 1 APčko celý čas. No a Dobre, čo? a ja mám koľko apečok a nadávam. Lebo oni timujú na mňa. No a čo? Je to hra. Ja som spadol do lávy. On normálne išiel hneď za mnou. To je aký jumper. Zabíja ešte tu. Jasné, že Blaze. Čo by mi trebalo? Ježiši Maria. Čo? Jak ma zabil? Nevadí, aspoň Hacker. ja som tu. Ja mám 5. Ja mám 6. Ja mám, že Tam ty jeden. nesi- Tak musíme ísť do netru. Ty nie si ani vo Fortresse tam. Ale ja som blízko. Tam máš po mňa, zasratý gast. Ja už som tu. Kamo, Ja mi počujem. nedá pokoj. Hlúpe, ani jedna. Za všetko. Chlope, no tá ich je tu.
No, tá ja zomrem, no. Bo ja som nič nevidel, lebo oheň bol predo mnou. Dobre, ja mám 7, to je dosť. Ja mám Ja mám 1 a šesť to je tiež. málo. Však máme priveľa až. Však dobre, ale ja chcem aj na To elektrárnu. máme viacej jak dosť. Máme viacej jak dosť, hej. Na čo ešte tam ideme? Však toto je Endermany, čo tam sú, Endermany. Dobre, tá Lukáš, daj mi tvoje blezrody. A Čakaj. trade. Je môj šír. A trady, no vidíš trady. Rozmýšľaj. Dobrá. No čakaj, už mám čo potrebujem, idem. Kurva, tu si nemôžem ísť ani hore. Ja už ty môžeš preto toľko nadávať pre Boha. Čo? Však mi nadávaš zase toľko. Ok. Janičko, tu máš. Idem zrobiť toto hovadiny. Aspoň tá hovadinka, nie. Tak. Potrebujem viacej ovci, kamo. Potrebujem jednu ovcu, idem pre ňu. Kamo. Nič. Máme 26 blaze powder. A teraz ideme pre Endermanové oči. Jo. A pôjdeme do Nedru, či do Endu, do Giatu a dostaneme Elite 3 No, a bude to Sigma. Však nechceme full dia až potom. no. Tiež, Lukáš, rozmýšľaj ty. Lupačik. Však ja čo si povedal, že si zabil ho. Zo... Však nechcem, no, ale tak nechcem tak predbiehať. Kde je ten maker? Idem hľadať modrý bajom. Myslím do druhej ruky toto? Nie, dobre. Ja nemám žiadne jedlo. Iba lodonápo. Bože, kam to je tu oheň? Proste, ahoj. Bože, ja už tam nejdem, už trbem. Viete čo by sme mohli dostať? Môžem dať na Ender... Kto dá na Ender Drakovi posledný hit? Čo? Kto dá na Ender Drakovi posledný hit? My sa podľa mňa pohádame. Dáme na red. Sa nedá. Ja nemám problém, akože toto... Čo? Ja neviem, nie je jedno, že či ja nezaujíma to na posledný hit. Nedropol Ender. Tam A to je nehajde, ďalší. možno tam? Bo som owner is... On runner je. Kurva, idú. Maria, Ježiš ja Maria, si nemôžem. mŕtvy! Ja som jak... Okay. Kokos. Ja som išiel v nejakej proste tej a zrazu... Ja som išiel v nejakej maličkej dierky a ty kokos, no som vedel, že som mŕtvy. Počkaj, hneď prídem. Ja všetko, čo chcem z Endu je len Elytra, kamo. Bože, sám si litra. Sám si, to je všetko, čo chceš povedať. No však, ja viem. Tudu, tudu. Yes! Teraz nech ma skeletoni otravujú, kamo. Čo? Tak? Konečne. Nie, to bol jaký krátky bajom. Ja hľadám Bastion. Nie, nehituj ma. Jaký mist. To budem jesť Rotten Flesh. Ok, takže ja už za chvíľku pôjdem. Takže
Počkáme, dokiaľ príde a ukončím video. Lebo Okay. mám aj iné veci na starosti. Tudu. Sa naťahujem jak ten... Ja som nezbešen. Bastion. Nie. Bo to už ukončím Nič nemám. teraz. Ukončím to teraz, takže... Toto. Idem pozrieť. Jaký Timers? No nie, dobre, nechám skapali. Takže už natáčame 26 minút, takže ďakujem, že ste pozerali toto video a čaute.